Tak musím zhodnotiť, že žiaľ, tvorcovia tých dvoch filmov ho vykreslili ako viac menej ako možno opäť doby, alebo že on je nevinný, alebo on je dobrý, pekný, zlatý, chrumkavý. Opak bol pravdou, pretože tie roky boli fakt kruté a jednotlivé trestné činy, ktoré sa diali, boli viac menej, bola to úmyselná, alebo tá úkladná vražda, by som povedal. A napríklad pri vražde Gustava Slivenského mu odrezali hlavu a túto hlavu na druhý deň nainštalovali na auto, na sídlisko pred dom, kde býval. Alebo pri vražde Jozefa Štefana, ktorého zastrelili v aute, toto auto podpálili a ako pustili ho do potoka. A pritom pri pitve bolo zistené, že počas toho, teda ako to auto zapálili, tak obeť ešte žila. Takže týmto sa vyznačujú tie vraždy. Aj tá bezcitnosť po tých vraždách, napríklad keď skonštatoval pri vražde Lenárta, že vidíte, to bol chlap, neprosil o život. Takže bola to taká ozaj krutá doba, kedy tie mafiánske vraždy ozaj narastali. Áno, spomenuli ste film o Mikulášovi Černákovi. Vy ste ho videli celý? Nevidel a ani nebudem vidieť. Ja som to všetko zažil naživo v priamom prenose. Ale tak vyjadrili ste sa k tomu nejako, teda, že máme tu film o Černákovi a že nejakým spôsobom bol v tomto filme vykreslený, takže nie ste spokojní s tým, ako to bolo. Mám to sprostredkovanie od ľudí, ktorí tam boli a boli zhrození z toho, že teda čo sa natočilo, aký film, ako tam bolo obsadenie, dokonca herci hovorili o tom, že je to fasa chalan. Nevystihuje to realitu, ten film, absolútne, pretože je to úplne všetko ináč. Napríklad, prečo tam nedali tú scénu, ako sa strkal na lyžiarskom svahu s Mikulášom Dzurinom, pretože to bola tá práva tvár tohto človeka. Nechcem to vidieť, lebo ja už mnohým ľuďom som povedal tým, že napríklad ja som vykonával rekonštrukcie tých jednotlivých vražd, tak my sme boli vtiahnutí do deja. My sme videli, ako k skutku došlo, ako ľahkosťou teda tento skutok spáchal. Takže ja film nepotrebujem vidieť, ja som to všetko mal naživo v priamom prenose. Vy ste to mali v realite v podstate. A čo si myslíte o slovách herca Milana Ondríka, ktorý stvárnil Mikuláša Černáka vo filme, že Černák je vlastne taký Jánošík? Stále sa motáme okolo tejto témy. No, ako chudáčisko asi nezažil tie 90. roky, nepoznal nejakých ľudí, ktorí boli obeťami tohto človeka, alebo teda tie pozostali, s ktorými som pracoval. A nechcel by to zažiť, pretože mať tohto človeka za chrbtom by asi nebolo pre neho veľmi dobre. Ako čudujem sa, že takéto vyjadrenie dá, pretože keď sa vyjadri, musí mať toho človeka naštudovaného. My ho máme naštudovaného a poviem vám, že za chrbtom by ho nikto nechcel.